Počas mojej dlhoročnej praxe som sa často stretávala s otázkou, ako si správne presadiť zakúpenú izbovú rastlinu. Ak ste si túto otázku položili aj vy, pozrite si nasledujúce video. V dnešnom videu si ukážeme presadenie izbovej rastliny okrasnej listom s názvom Zamioculcas, čiže zamia. Čo budeme k tomu potrebovať? Budeme potrebovať substrát pre palmy a zelené rastliny, črepník, ktorý by mal byť väčší od pôvodného aspoň o 2 cm a je dobré, aby na spode mal otvory, nejaký štrk, kamienky, mramorová drť alebo keramzit. Ako správne presadiť zamiu? Na dno črepníka si dáme kamienky. Kamienky si dávame kvôli tomu, aby voda dobre odtekala. Ďalšou vrstvou bude substrát, ktorý si substrátom zaplníme črepník do polovice. Dávame si pozor, aby v substráte neboli hrudky. Pokiaľ sa nejaké nájdu, tak si ich rozmrvíme. Pri samotnom presadzaní zamie si dávame pozor, aby rastlinu sme z črepníka nevyťahovali, ale uchopíme si ju medzi dva prsty a druhou rukou po obvode stlačame črepník, aby sa nám rastlinka uvoľnila. Rastlinu si opatrne vyberieme z črepníka. Vidíme, že táto rastlina je zaujímavá tým, že má hľuzy, ktoré sa podobajú na zemiak a zároveň slúžia aj ako zásobáreň vody pre rastlinu. Vložíme si do väčšieho črepníka. Dávame pozor pri sadení, aby rastlina nebola zasadená hĺbšie, ako bola v pôvodnom črepníku. Po obvode si doplňame substrát. Po obvode pritlačíme a dávame pozor, aby tie hľuzy neboli celkom zasypané so substrátom, lebo by nám mohli začať odhnívať mladé rastlinky. Takto zasadenú rastlinu si môžeme vložiť do ozdobného keramického alebo plastového črepníka. My máme keramický. A aby nám nebolo vidno substrát, keby sme chceli zakryť, tak pre inšpiráciu použijeme takéto farebné drevené kolieska. A na záver môžeme rastlinu postriekať s leskom na listy zo vzdialenosti asi 20 cm. Želám vám príjemný deň. Ak sa vám video páčilo, dajte mu páči sa mi a zdieľajte so svojimi priateľmi.